Ďakujem pekne, že ste prišli. Tá téma, ktorú máme dnes, je téma PKO. Radi by sme sa k tomu vyjadrili práve v takejto zostave, nakoľko reprezentujeme všetky relevantné úrovne, ktoré do toho majú čo povedať v rámci Bratislavy ako takej. Prípad PKO je vecou, ktorá drží za srdce nielen ľudí v Bratislave, ale aj ľudí v celom kraji. Je to jedna veľmi, povedal by som, citlivá otázka, z ktorej sa stráva neskôr trauma. Nám veľmi záleží na tom, aby tento prípad bol ukážkovým prípadom, kedy v spolupráci župa, mesto, mestská časť, ktorej sa to týka, a hlavne verejnosť, dokážeme priniesť riešenia, ktoré budú pre ľudí zrozumiteľné. Ja len pripomeniem, že keď sa to tak nedialo, tak sme tu mali rôzne, povedal by som, až šialené prípady, ako napríklad výmenu starého mosta za jedno rebro, ktorému nikto normálny nerozumel. Mali sme tu projekt hokejovej haly, ktorý sa zmenil na multifunkčnú arénu, kde si na konci Petržalke boli sme vôbec radi, keď sme vysporiadali záväzky, ktoré s tým súvisia. Máme tu 30 rokov istú traumu ohľadne metra ako takého. A to, čo chceme dosiahnuť a čo chceme vyslať ako veľmi silné posolstvo ako SDKU DS je, že presne takáto situácia sa nemôže stať z PKO, musí prísť zrozumiteľné riešenie a toto riešenie musí mať širokú podporu verejnosti. Môžem k tomu povedať, ďakujem za mestských poslancov a mestský klub SDKU DS Most Heat. Chcem prejaviť aj určitú nevolu nad postupom primátora, pretože vlastne v máji to už bude 6 mesiacov, čo primátor chodí, rokuje, vyjednáva, dojednáva, diskutuje, ale je to doteraz bez akéhokoľvek hmatateľného výsledku. Vlastne my už poznáme názor všetkých zúčastnených, investora, právnikov, aktivistov, verejnosti, ale ten najdôležitejší názor, a to je názor primátora, na kauzu PKO nikto nepozná. Nikto nevie, aký ten názor je a či vôbec takýto názor je. A preto my, ako poslanci mestskí, budeme žiadať, aby primátor jasne verejnosti povedal, čo si o tomto myslí, akú má predstavu o PKO, o budúcnosti PKO. Preto, aby my sme mohli rozhodnúť, sme požiadali pána primátora o vypracovanie analýzy s alternatívami postupu, aby sme mohli prijať kvalifikované rozhodnutie. Dokument, ktorý nám primátor predložil, je skôr takou urážkou poslaneckého zboru, pretože je tak nekvalitný, že sa na jeho základe vôbec nedá nič rozhodnúť. Sú tam čiastky 25 miliónov eur PPP, ale bez akéhokoľvek bližšieho údania, kto ich má zaplatiť, s kým bude PPP, budeme žiadať predloženie kvalitnej analýzy. Naša predstava je, že PKO musí, to nábrežie musí slúžiť verejnosti bratislavskej a musí mať kultúrnu funkciu. Toto je naša predstava. My budeme chcieť, aby primátor povedal jeho predstavu, aby predstúpil pred verejnosť, ktorú zastupujeme, verejnosť si to zaslúži bratislavská, a povedal svoj názor a konečne sa postavil k tomuto problému čelom ako chlap a neschovával sa za prieskumy verejnej mienky. Otázka PKO sa bytostne dotýka mestskej časti, ktorú reprezentujem, mestskej časti Bratislava Staré mesto. Je to územie celého nábrežia, ktoré je hodnotné územie, ktoré je územie s pamäťou a na tomto území Staré mesto nedopustí to, čo sa udialo v oblasti River Park 1. Pán primátor otvára verejnú diskusiu, avizuje túto diskusiu a predklada do nej tri alternatívy. Tie tri alternatívy, tak ako sú popísané v materiáli, ktorý predkladá poslancom, sú dôvodom môjho vážneho znepokojenia. Sú to alternatívy, ktoré sú popísané veľmi jednoznačne, dovolím si povedať tendenčne až sugestívne, pričom je celkom jasné, ku ktorej sa treba prikloniť. Tá najkrajšia alternatíva, ktorá z tohoto stručného pohľadu neprináša žiadne negatíva, akurát, že je trošku drahšia, sa volá Nové PKO. Je tu pre mňa ako starostku Starého mesta zásadná otázka, čo to znamená Nové PKO. Nové PKO je slogan developerov, pod ktorým ale poznáme nielen jednu budovu, ktorá má byť na kultúrne a spoločenské podujatia. Nové PKO je v podaní developerov toto. Je to projekt, ktorý
v rozpore s dnešným územným plánom hlavného mesta odrezáva Bratislavu od ďalšej časti nábrežia Dunaja. Je to projekt výškových stavieb, ktorý možno od rieky vyzerá zaujímavo, ale jednoducho sa obracia chrbtom k mestu, chrbtom k starému mestu. Toto je nové PKO. Je toto cena za tú alternatívu, ktorú predkladá pán primátor ako tú najpreferovanejšiu? Ak je toto tá cena, tak sa potom pýtam, či územný plán zóny, ktorý dal pán primátor vypracovať, naozaj spĺňa to, k čomu ho zaviazalo staré mesto a jeho zastupiteľstvo, či teda naozaj je to územný plán zóny, ktorý by mal byť v súlade s dnešným platným územným plánom hlavného mesta. Alebo či cenou za nové PKO je ústupok v podobe prijatia zmien a doplnkov, tak ako sú predložené dnes a ktoré by toto, takúto výstavbu umožňovali. To je znepokojenie mňa ako starostky starého mesta.